Toto bude bežať vlastne kde? Na Nike. Ešte raz? Na Nike, na Facebooku. Na Facebooku. Mhm. Aha. Priatelia, pozdravujem vás pri ďalšom live video podcaste Nike. Dnes sa budeme baviť o hokeji a budeme sa baviť s Nike športovcom mesiaca apríl, Marekom Hrivíkom. Marek, čau, pozdravujem ťa, dvore pre bubliny. Pozdravujem, dobrý deň. Čau, čau. No, tak nejako sme to predsa len stihli, načasovali. Je to všetko v pohode, takže to sme radi. Máte taký prísny režim, že všetko nalinkované časovo a tak, alebo aký je taký bežný deň v tej repre bubline? Momentálne je to celkom v pohode, máme možnosť ísť von a trochu sa poprechádzať tu na tom kúpeľnom ostrove, takže není to zase až také hrázne, ako sme si mysleli. Uh-huh. No, ty si sa teda stal Nike športovcom mesiaca, apríl, a je to také zvláštne, hej, že keď vlastne sa stane hokejista, hej, čo robíš vlastne kolektívny šport, športovcom mesiaca, tak aj si o tom hovoril spoluhráčom v Lexande, že si dostal takéto ocenenie? A práve že nie, ako ja som už predtým hovoril, že ja som ani netušil, že takéto nejaké ocenenie je predsa len a pôsobím už dlhý čas vlastne väčšinou mojej kariéry v zahraničí a tým pádom som toto nejak išlo mimo mňa. Nevedel som o tom ani čo to je a zrazu mi začali známi a kamaráti písať, že si nominovaný a jedno s druhým, tak som zostal tak príjemne prekvapený samozrejme, takže, takže tak. Jasné, tak možno, vieš, možno teraz si to dostal za ligu, tak možno, že kto vie, že v júni dostaneš za to, že dáš víťazný gól vo finále majstrovstiev sveta napríklad. Áno, uvidíme, to by bolo super, čo si budeme rozprávať. Jasné. Dobre, tak budeme sa samozrejme baviť, že blížia sa majstrovstvo sveta, tak hlavne o tom a o ďalších zaujímavých veciach budem sa pýtať ja tradične, ale budete sa pýtať aj vy, takže už nám tu pribúdajú otázky do chatu, čo je výborné a dnes hráme o toto tričko. Logicky, samozrejme, keďže tu máme teda takto oceneného hostia. Spomenul si teda, že sa máte dobre vlastne takto, že máte aj vychádzky a tak. Aká je taká vo všeobecnosti nálada v týme? Predsa len, že ty si už z tých skúsenejších hráčov v zostave a v nominácii, ale paradoxne tých reprezentačných štartov ešte nemáš úplne veľa, takže ako to berieš? Je to veľmi špecifické, keďže ja som naposledy to bolo v 2014, pred 7 rokmi a bol som jeden z tých mladších a potom som nejako zmeškal tú strednú fázu. Alebo teda neviem, či to môžem rovno tak nazvať, že som v tej konečnej fáze, ale predsa len v lete budem. Ešte 30. Nie, ešte nie. Takže som začal ten opačný koniec trošku. A ako je to zaujímavé vidieť, hlavne teraz pri tých hráčoch, ktorých tu máme, koľko mladých chalanov tu je a ako majú šancu vlastne posunúť sa v tej ich kariére a napredovať. Takže ja verím, že veľa z nich to využije, lebo momentálne aj čo boli tie prípravné zápasy, tak veľa z nich sa ukázalo vo veľmi dobrom svetle, tak sám som zvedavý a teším sa za nich. Mm-hmm. Toto sa vlastne hovorí ináč, že bude taká nová generácia, že dostane na týchto majstrovstvách šancu, že tam tých mladých hráčov bude veľa, takže ako toto ty vnímaš? A tak ono celkovo si myslím, že ten slovenský hokej je momentálne taký, že tých hráčov nemáme a nejak extra veľa, hlavne v tom zahraničí. Takže je to veľká šanca pre tých mladších. No a samozrejme, treba to brať aj z tej stránky, že hráči ako ja, ktorí tu dlho neboli, tak by som rád mal nejaký ten úspech a urobil niečo, aj čo sa týka reprezentácie. Takže verím tomu, že sa to nejako smeli. Viem, že pár chlapcov nám ešte príde,
Takže som zvedavý, ako sa to celé vyskladá. No a tie ďalšie dva zápasy s tým Českom nám trošku ukážu, kde sme možno. Jasné. Tak ale sú to síce prípravné zápasy, ale proti Čechom to ešte možno... Možno, že také súťažové. Také nasadenie budete mať ako keby proste možno niečo vyšlo, ne? Ale samozrejme, že tieto zápasy sú vždy trošku vyhrotené. Predsa len ľudia chcú, aby sme vyhrali, my chceme vyhrať a je tam trošku extra percento toho nasadenia, keďže sú to naši susedia, takže bude to zaujímavé samozrejme, ale tak všetci si uvedomujeme, že priorita sú tie majstrovstvá a všetko má k tomu smerovať, aby sa to všetko naladilo a na tie 2 týždne, čo tam budeme. Patrí, takže som zvedavý, no ale samozrejme hlavne, aby všetci chlapci odišli z tých zápasov zdraví a mohli za tie majstrovstvá. Jasné. V týchto prípravných zápasoch dávame pomerne málo gólov. V priemere nejakých som to rátal, že 1,6. Nejako to aj ste riešili potom s trénermi a tak v týme, že čo tam treba zlepšiť. Lebo zase ešte doplním, že áno, že, ale samozrejme jasné, že vyhrá sa, hej, že to je potom toto dôležité, že dobre, však síce dáme iba 2 góly, ale dostaneme 0, takže toto je tiež celkom dôležitá vec. Samozrejme, bola to jedna z tém, o ktorej sme hovorili s chalami, že sme mali veľmi veľa šanci a neboli sme úspešní v tej koncovke, v tom zakončení, takže je tu niečo, na čo musíme opracovať. Samozrejme, na tých majstrovstvách tých šancí toľko nebude. Na druhú stranu musím povedať, že tam možno bude trošku lepší ľad, ako je tu v Piešťanoch. Takže to je tiež veľká vec, čo sa týka tohto. Tak uvidíme, ale samozrejme, ja hovorím, že nemyslím si, že tento tým je ešte kompletný. A hlavne niektorí tí ofenzívni hráči, ktorí môžu tie goly strieľať a je to ich typ hry, tak ešte prídu. Ale zase pozitívom je to, že celkom idú presilovky. Teraz sme dali oba góly proti Rakúšanom z presiloviek. Takže aj ty si dal tiež potom v tom prvom zápase gól z presilovky. Takže toto ako hodnotíte v týme, že toto ide dobre? Samozrejme, že bolo to... Ja som vlastne hral ten prvý zápas. Bolo to po nejakej trojtýždňovej pauze tiež, takže ja aj Peťo teda, ak môžem hovoriť za nás dvoch. A bolo to trošku cítiť, no ale osobne si myslím, že mohli sme dať ešte o jeden, možno viac kolov na tý presilovky, lebo predsa len sme tam mali nejaké šance. Ale ako hovorím, myslím si, že hlavne tieto dva zápasy proti Rakúsku nás mali nejako posunúť, čo sa týka, aby sme sa rozohrali, lepšie spoznali s chalami a pripravili sa na ten... A ten šampionát, myslím si, že zápasy s Rakúskom boli o tom, aby sa lamali rekordy a nejako sme sa extra na to pozerali, čo z toho vzíde. Takže myslím si, že tieto dva zápasy teraz proti Česku budú trošku väčším ukazovateľom a budeme to musieť samozrejme trošku zvinúť a nielen na presilovkách, ale čo týka celkovej hry. Ale ako hovorím, radšej by som bol, keby prehráme všetky zápasy príprave a vyhráme všetky na majstrovstvách, takže hovorím, uvidíme, ako to dopadne, ale nemyslím si, že by to malo byť, teda nejdem pochybovať, určite nepochybujem o tomto týme. Uh-huh. Ako sa ti hrá pod trenerským týmom Craiga Ramseyho? Ja som vlastne pod ním hral len jeden turnaj. Minulý rok v Nemecku, potom sa všetko ostatné zrušilo, teda majstrovstvá sa zrušili, teraz som tu druhýkrát na turnaji pod jeho vedením. Tak je cítiť tú veľkú zmenu, čo sa týka jeho systému hry, čo nás tlačí, čo od nás vyžaduje, ako to bolo predtým, možno pred tými 7 rokmi, keď som tu bol. Takže je to veľká zmena, posúvame sa. Hrá sa veľmi rýchly hokej, takže myslím si, že máme tu skvelých korčuliarov, takže veľa chlapcom tu sedí. Jasné. Vnímam ťa, chalani, ako takého lídra? Predsa len, áno, máš síce menej tých reprezentačných štátov, ale predsa len si už, ako si sám povedal, že je v takom produktívnom hokejovom veku. Tak cíčuješ to?
Gro chalánov, s ktorými som už predtým trávil čas v reprezentácii, či už to boli 20-ky, 18-ky a podobné. Je tu Adi Oneši, je tu Marek Ďaloga, sú chalani, s ktorými som predtým poznal sa dobre. Takže nebolo to také, že by som prišiel do cudzieho prostredia a nikoho som nepoznal a potreboval sa trošku zaradiť. Ale zase na druhej strane je tu veľa tých mladých chlapcov, ktorých som predtým nikde nevidel hrať, ani som ich nevidel, ani som ich nepoznal ako ľudí. Takže samozrejme musel som sa trošku ja zaradiť a snažiť sa spoznať všetkých viac. Ale určite na to, že tu boli už dlhšiu dobu, som prekvapený z toho, aká to je dobrá partia. Tak to je hlavné, to je základ vždy. Takže tak. Pavel sa pýta otázku na vlastne našu ligu. Či sleduješ finále play-off, či to máš nejako tak zmapované, jak to stojí a tak. A že čo hovoríš na to, že zatiaľ Zvolen vedie 3-0 zápasy? Poviem pravdu, že momentálne som moc nesledoval, čo sa dialo vo Švédsku. Takže nejak som odtiaľ odišiel s takým trošku trpkým pocitom po tom našom play-off. A moc som to nesledoval, snažil som sa byť trošku doma a dať si hlavu prečo do kia. Jasné. Ale samozrejme tie dva týmy, Torogla aj s tým Bako, ako hrali sme proti ním celú sezónu a myslím si, že toto boli týmy, proti ktorým sme vedeli hrať. A keby sme ich dostali v nejakom tom prvom, druhom kole, že by sme išli ďalej, si myslím sa ja osobne. Ale tak to už je keby, že to je jedna vec. No a samozrejme, že tu extraligu teraz tu pozeráme, beží nám to tu v telke. Tak ako som prekvapený, že je to momentálne ako to je, ale ja verím tomu, že však poznám tam Davas Kokana, Marcela Haščáka v Poprade, tak bol som tu s nimi pred tými 7 rokmi, hej. Takže ja si to máme tam ešte doteraz, že ja a Marcel sme mali vtedy tu výrozu a boli sme spolu na izbe, takže tak to bolo zaujímavé, no ale ja verím, že chalani to otočia a vyhrajú to naspäť, lebo však chcel len sa hrá od zápasu k zápasu, takže nemyslím si, že to je stratené. Jasne, no teraz pred chvíľou akurát Zvolen vyrovnal na 2-2. No, nevidím to teraz. No, tak ťa hovorím. Takže to bude ešte tuhá bitka, no. A možno, že aj keď si spomenul Marcela Haščáka, tak možno, že sa znovu stretnete v repredrese. Neviem, sám som zvedavý. No? Uvidíme. Nebavil som sa s ním vôbec. Tak som zvedavý, či ako dopadnú v tom play-off, či bude mať chuť a je zdravý. Takže uvidíme. Tak je tam veľa kandidátov zase, ešte z tejto finálovej série, takže uvidí sa, že aký tým sa nakoniec zloží. Myslím si, že on je hráč, ktorý by nám určite pomohol, takže o tom bez debaty. Tak jasne, suverénne najlepší strelec našej ligy, takže o to viac, no. Poďme sa teraz chvíľočku baviť o tom, že posledne sa hovorilo, že si prestúpil do Nižného Novgorodu a dosť ľudí sa pýta, že prečo? Kvôli čomu? Kde bola tá motivácia? Ako, ja by som to nenazval motiváciou, ale skôr by som to nazval takým takou najlepšou možnosťou, ktorá tam pre mňa bola. Čo sa týka týmu a všetkého dookola. Bolo to komplexné rozhodnutie, nebolo to rozhodnutie na základe jednej veci, takže samozrejme, že boli telefonáty a bol záujem, teda keď ja som bol opýtaný, že kde by som si predstavoval ísť, samozrejme, že tam boli týmy, bol tam Petrohrad, bola tam Kazáň a boli tam podobné týmy CSKA, ale na druhej strane, nejdem menovať samozrejme tie kluby, ale zo pár z nich, teda z väčšiny z nich padlo, že to je Slovák a my nechceme Slováka. Ako samozrejme ťažko sa to počúvalo, bol som trošku prekvapený, lebo neviem, či tomu úplne rozumiem, čo to znamená, keďže je to neberú celý tým, ale berú jedného hráča, takže bol som trošku z toho taký sklamaný a nevedel som, o čo sa tam jedná, ale predsa len tam možno sa niečo deje v zákulisí, o čom neviem ja, o čom nevedia iní ľudia, takže a neviem, či to je tým, že aj máme trošku ťažkú pozíciu sa dostať tam, teda viacej hráčov,
od nás, možno aj z Čech, takže to trošku zavažilo. No a samozrejme Torpedo bolo jeden z tých tímov, ktoré skončilo minulý rok na 8. mieste, sa mi zda skončili. Bol vlastne, bolo to najlepší tím, čo sa týka toho stredu tabulky. Uh-huh. A hrajú veľmi ofenzívny hokej. Je tam kanadský tréner, je tam kanadský kondičný tréner. A nebude to, alebo není to typický ruský založený tím. Uh-huh. Uh-huh. Čiže pokiaľ viem, nebýva sa tam 10 km príprave, že je to trošku urobené, aby to malo aj hlavu a petu. Uh-huh. Takže samozrejme není to Chabarovsk, není to v Číne a podobné. To je ďalšia vec, ktorá samozrejme bola dôležitá. Je to veľké mesto. Takže ako hovorím, bolo to komplexné rozhodnutie a Torpedo bolo z tohto, z tých ostatných tímov také najlepšie riešenie. Jasné, že ty si hral už v KHL, takže vieš, že do čoho ideš z tohto hľadiska. Sú tie ruské tímy, lebo hovorí sa to, že sú podobné všetky? Alebo sú tam také tie, že SK a CSK, hej, a potom ten zvyšok? A myslím si, že je tam cítiť obrovský rozdiel, čo sa týka zázemia. Mm. A ako sú tie týmy vyrovnané od prvej až po štvrtú peťku, hej. Mm-hmm. Tak myslím si, že Petrohrad na CSKA a Kazáň a podobné týmy sú schopné rozložiť tú silu toho týmu do štyroch útokov, kdežto tie týmy, ktoré sú nižšie, dokážu zaplatiť hráčov možno na prvú, druhú peťku a potom už je to také trošku pozliepané a preto je ťažké vyhrať alebo stať sa ďaleko v play-off, keďže to play-off je o tých 4 peťkách, takže jasne. Je to určite cítiť a je to, a hlavne v tom Rusku je to veľká vec, si myslím. Aký bol ten život v Rusku? Ako si na to spomínaš? Ja som bol v celkom dobrej pozícii a predsa len ten podlost nebol ideálny. Bolo to také, trošku som sa cítil, že som sa vrátil o 40-50 rokov v čase. Uh-huh. Také som síce vtedy nežil, ale tak aspoň podľa fotiek, čo som videl. A bolo to tam zaujímavé, ale veľké plus bolo, že som bol zhruba 45 minút od Moskvy. Uh-huh. Takže gro času sa trávilo v Moskve. Takže, no jasné. Takže to bolo veľké plus. Sa hovorí, že tam hlavne v tej východnej konferencii, že tam je to trošku taká divočina. A ako osobne si neviem predstaviť hrať v Chabarovsku alebo v Vladivostoku alebo niečom podobnom, lebo viem, že predsa len okiem sa dá už byť a tak ďalej, ale aby som sedel celú sezónu v lietadle, tak to si neviem na úplne predstaviť. Ten život vo Švédsku, keď sa teda vrátim ešte k tej minulej a tejto sezóne, tak to som aj čítal také vyjadrenia, že to si veľmi pochváloval. Tam to bolo fajn. Povedal by som, že to veľké plus na tom Švédsku boli tí ľudia. Uh-huh. A to zázemie. Povedal som to už predtým, že nebol som zatiaľ v organizácii, kde by som sa cítil viac doma, alebo že by som cítil takú podporu a hoci čo sa stalo, vedel som, že mi pomôžu tí ľudia a tak ďalej. Takže toto bola jedna vec, ktorú som akože, som bol veľmi prekvapený a teším sa z toho, že som mal takú príležitosť byť v takom týme. No a samozrejme to mesto je veľmi špecifické. Aj keď v tom Švédsku je väčšina tých miest teda je trošku rozložená, není tam toľko ľudí. Možno sú tam Štokholm, Göteborg a Malmö, tam je zo pár miest, ktoré sú veľa ľudí, ale ináč je to celkom rozťahnuté. Takže to mesto bolo veľmi špecifické a nebolo tam toľko voľného času, ako nebolo tam žiadne nákupné centrum a podobné veci. Takže bolo to skôr robené na takej... Ani neviem, ja sa snažím rozmýšľať, čo by som to prirovnal u nás na Slovensku, ale možno k nejakej tierchuli by som to prirovnal, že to bolo veľmi podobné, že to bolo založené na tom prostredí, tej prírode a podobne, takže. Jasné. Ale toto také príjemné, hej? Ako bolo to, samozrejme, ono to záleží od povahy človeka, lebo nie každý má rád chodiť do nákupáku na kávu, nikto má rád ísť do lesa sa prejsť. Jasné. Je to veľmi individuálne, no a samozrejme ja som za tú kariéru pôsobil najmä vo väčších mestách. Uh-huh,
tak som bol trošku navyknutý na iné veci a teraz som prišiel. Ale to bola taká zmena, nie? Tak možno je príjemná, či? Bola to zmena, len to nebola taká postupná zmena. A zrazu som prišiel domov z tréningu a sedím tam 3 hodiny po obede a čo idem robiť, no. Je tam jedna kaviareň, takže možno dve. Samozrejme, tam človek moc nemohol ísť, lebo samozrejme všetci ma poznali, nás všetky v týme. Takže bolo to také, že nevedel tam človek moc sa o to OK a tak odreagovať, alebo od neho si oddychnúť. Áno, pozerám, že 6000 obyvateľov má Lexand. Ako ono Lexand ako mesto v centre, ale viem, že ono to je tak, že sú tam také malé dedinky naokolo. A tam veľa ľudí je, takže je to také skoro stiahnuté. No ale to je akože málo 6000. Ale malo to tie výhody, že som ráno nemusel, teda mali sme byť na zimáku o 9 a som mohol odísť 8.55, takže bolo to v tom. Kúsok si býval od zimáku, ne? Hej, áno. S Peťom Cehlavíkom si trávil dosť času? S Peťom sme boli, samozrejme. Chodili sme občas na kávu a podobne, takže bolo tam veľa toho. On tam mal priateľku aj so psom, takže oni mali hodne toho svojho programu, tak bolo to také, že... Ale stretli sme sa tam, bola tam jedna slovenská rodina, takže u nich sme trávili hodne času, takže bolo to také príjemné spestrenie. Hlavne som rád, že tam Peťo prišiel, bol tam. Bolo dobre znova si zahrať s niekým z rovnakej krajiny a samozrejme pomohol aj nejakého. To bola taká otázka jedna, že neviem nájsť, ale videl som ju, že či by si Peťa Cehlárika chcel predstaviť aj v tej formácii na majstrovstvách sveta, tak asi vás teda stáva spolu, Craig Ramsey, tak asi hej. A že koho by si si tam ešte potom toho tretieho z týmu vedel predstaviť, ako by si chcel? Úprimne poviem, ešte som nad tým moc nerozmýšľal. A momentálne tam máme Slavka, takže ako na to, ako hovorím, že zatiaľ som veľmi milo prekvapený z toho, aký hráč je. Na tie roky je veľmi neskutočne vyvinutý a je veľký, je silný, vyhrelý, má to hokejové myslenie, takže ako myslím si, že momentálne sa nemám na čo sťažovať, ani si čo vyberať, ja som rád s tým, čo tam mám. Dúfam, že to by ste platili aj od nich, takže. Také, asi áno. Tak vieš, lebo nie úplne každý deň môžeš hrať s najproduktívnejším hráčom švédskej ligy zase. No, tak to môžeš sa treba ich spýtať zase. Ale ešte k Jirovi Slavkovskému sa chcem spýtať a vlastne k Šimonovi Nemcovi. O nich sa hovorí, že budú draftovaní v prvom kole. Vidíš to tak? A mal som teraz vo Švédsku, ako ono je to pre mňa ťažké takto povedať, lebo predsa len neviem porovnať tých mladých chlapcov tak a nehrávam proti ním, takže neviem si dovoliť vidieť, porovnať ich s ich rovesníkmi v tom drafte, takže ale chcem povedať len to, že som mal v Lexande dvoch spoluhráčov, ktorí boli draftovaní jeden v druhom a druhý sa mi zdá, že v štvrtom kole a ten v druhom kole bol draftovaný dosť vysoko. Takže Emil Heinemann a myslím si, že chlapci sú trošku lepšie radši ako on, takže určite o tom nepochybujem a myslím si, že majú na to šancu. Jasné, no tak verme, že tá budúcnosť, že oni sa nemusíme bájať, lebo naozaj aj teraz v podstate tá 20-ka na majstrovstvách sveta, tak to boli väčšinou ten ročník, ktorý ešte teraz môže ísť na majstrovstvá, takže tá generácia, vlastne Samokňažko tiež je v týme, ešte je tam Martin Chromiak, takže asi sa naozaj nemusíme obávať. Nie, nemyslím si a som presvedčený, že minimálne títo dvaja chlapci tu majú pred sebou veľkú hokejovú kariéru. Spomenuli sme trošku tak okrajovo aj tvoje pôsobenie v Zámorí. Tu je veľa otázok na New York. Ako sa ti žilo v New Yorku? A v New Yorku som zase toľko času nestrávil. A predsa len bol som viac dole v Hartforde. Čo sa týka tých 5 rokov. A potom tu posledné dve sezóny som bol tak hore dosť často. Ale
veľa razy som ani hral, ale bol som tam. Takže, ale samozrejme, tie tréningové kempy boli vždy v New Yorku a vždy som tam prišiel zhruba 2-3 týždne predtým, ako začal ten kemp, tak som tam bol. A tým, že Hartford bol iba hodinu a pol od New Yorku, tak som tam chodil vždy, keď bol voľný čas. Ako bolo to pekné a neviem si predstaviť, že by som tam žil, lebo to bolo si myslím trošku cez čiaru, čo týka života a existovať tam. A... To je bolo úplne proti potom Alexandru. Hej, to bolo už, bolo to veľmi náročné, čo týka všetkého. Človek si musel všetko naplánovať, kde ide na večeru, musel to tam zavolať, obediť sa do reštiky, musel ísť o hodinu skôr, auto tam neexistovalo vytiahnuť, to iba vlak. Takže bolo to veľmi, neviem, nebolo to nič pre mňa, tak by som to nazval, čo týka života. NHL-ku sleduješ? Aspoň tak, že aj Slovákom. Sledujem, ale nie moc, akurát dnes som zistil, že New York sa nedostal do play-off, teda keď sme pri tom. Takže ako, to som sledoval dosť stále ináč. S niektorými Slovákmi, čo hrajú v NHL, tak si nejako v kontakte? Ani moc nie, momentálne. Čo hovoríš na to, že alebo koho tak najviac favorizuješ možno z tých tímov? Jasné, je tam Tampa, obhajca, aj Washington je vysoko. Ja si myslím, že tento rok to bude, ako nechcem to viem, že v ktorom to je, aké je posledných x rokov, ale myslím si, že tento rok majú veľmi dobrý tím. Konečne taká dada. No, takže myslím si, že tam by spadlo mesto, keby sa vyhral Stanley Cup. No jasné, však skoro padlo, keď sa vyhrala NBA, nedávno, a to bol iba basketbal, v odzovkách iba. Hey. Takže ešte, keď to bude hokej, tak to Ako neviem, som zvedavý, ale ono to je vždy také, že ťažko určiť podľa tej základnej časti to playoff, takže ako bol Washington, ktorý vyhral x rokov celú ligu a nakoniec Stanley Cup vyhrali až na niekoľký krát, takže je to ťažko takto nejak predpovedať. Tak jasné však. A práve ešte NHL-ka, kde naposledy, respektíve pred dvomi rokmi, keď vyhral St. Louis, tak v januári bol posledný. Ako hovorím, že to playoff je úplne iná liga a dá sa povedať, že tam musíte dostať možno, nie že musíte, ale veľmi pomôže aj, či dostanete toho správneho supera. Takže je to rozdiel. Ako hovorím, že teraz sa trošku premostím k nám, do Alexandru, keďže a možno sme my utrpeli tým, že sme skončili moc vysoko v tabulke. Takže bolo to také, že neviem, no samozrejme, to play-off je iná liga a rozhodujú tam iné veci, takže... Cítil si aj, že tie zápasy v play-off, alebo vôbec nielen túto sezónu, ale však aj minulé, že je to proste nová súťaž? Že vníma to tak aj hráč pred zápasom, že má trošku iné pocity ako pred, ja neviem, bežnou sezónou? Nepovedal by som, že iné pocity, ale ako ja som play-off nehral veľmi dlho, čo sa týka... No, vlastne nehral som veľmi dlho play-off, naposledy som hral... 14-15 naposledy... a HL-ka, hej. Áno, to sa mi zdá, že som hral naposledy play-off, takže nechcem povedať, že nemám s tým skúsenosť, ale teda v juniorke neviem, či to sa počíta, ale mali sme tam play-off, hrali sme konferenčné finále a vypadli sme s Manchesterom, sa mi zdá, vtedy, v tom roku. Takže odtedy som nehral, tak teraz som sa do toho tak trošku vrátil a bolo to za druhé v Európe. Na inom ľade a v iných ťahy, takže to je druhá vec. No, ale bolo cítiť hlavne od toho Orebra, že oni hrali počas celej sezóny veľmi defenzívny hokej a v tom play-off to ešte navýšili. Takže bolo to ako bol to masaker, čo sa týka ofenzívy, dostať sa cez nich a na nejakých príležitostí. Jasné. Čiže ty máš radšej taký štýl, že proste hore-dole, že keď to skončí 5-4, tak proste to je tvoj zápas, kde sa cítiš dobre, ako keď je to, že 2-1. A to si myslím, že má každý ofenzívny hráč rád, takže, lebo tam môže trošku viac sa realizovať, čo týka svojho štýlu hry, takže myslím si, že áno, ale a tak to play-off bolo hlavne iné, takže
Ale hovorím, že je to o tom type hráča, lebo ktorí v Slovenii už momentálne hrajú v tímoch hráči, ktorí majú tú rolu len niečo nepokaziť a nedostať gól, takže je to náročné. Bola jedna otázka, že ako je to s tvojim zrakom počas zápasu? Ty máš asi šošovky kontaktné? S môjim zrakom v pohode. Že máš tie kontaktné šošovky, hej? A nie, šoky nemám, v pohode, takže toto, prosím? Že pohode, že aj bez okuliarov, že vidíš. Áno, ja som v pohode, čo týka tohto, takže toto mám viac menej na to modré svetlo a tak ďalej, lebo sme pozerali aj toku a tak som si to dal, ale ináč nenosím okuliare, čo týka dioptrií. Jasné. Vidíš, že my tu niekedy preberáme aj také nešpektové veci. Jasné, v pohode. O tom sú podcasty, vieš. Poďme na tie tvoje začiatky, lebo ono je to v podstate aj spojené s tým, že Mika Športovec mesiaca podporí cez fond pre budúcnosť športu nejaké talenty. Ako si ty spomínaš na tie svoje začiatky hokejové? Začiatky hokejové. Myslím si, že vtedy tá situácia u nás, čo týka hokeja a asi aj športu, bola trošku iná. Viem, že sme mali veľmi veľa hráčov, skoro v každom ročníku, veľa ročníkov bolo Ačko, Bčko. Aj čo sa týka hokeja, bo viem, že bol dorast A, dorast B, juniorka A, juniorka B, takže bolo to trošku iná situácia a teraz je to také, že mám pocit, že je ťažké naplniť aj tie ročníky a tými deťmi, aby hrali hokej alebo celkovo ten šport. Takže ja si myslím, že som mal trochu šťastie a v tomto, že Žili nebol v tom čase veľký boom, čo týka hokeja. Mm-hmm. Ja som tam vyrastal a bolo to v takom tom dobrom čase. Viem, že sa nejakom roku 2000 postupilo do extralígy a potom v 2006 sa vyhral titul v Žiline. Takže vtedy tam bol hokej na vysokej úrovni. Takže mal som samozrejme šťastie aj na super ročníky, čo sme boli s chalami a vyrastali sme, hrali sme. Takže vyhralo sa majstri z Slovenska v doraste. Takže bolo to super, čo sa týka tohto pre mňa. Aspoň teda. Aké sú také najdôležitejšie vlastnosti mladého hokejistu, aby sa presadil aj povedzme po tom dorasteneckom alebo po tom juniorskom veku? Ono je to vždycky o tom sa trošku posunúť o latku vyššie alebo odlišiť od tých svojich rovesníkov a spoluhráčov. A ani nechcem povedať, že robiť niečo naviac, lebo to už je taký vek, kedy každý by trošku mal prichádzať na to, že čomu treba, čomu netreba a na čo sa viac sústrediť. Takže, ale ja si myslím, že je to už taký, tiež taká hranica, že kedy už sa ten človek možno potrebuje rozhodnúť, že či sa tomu ide veľa naplno, alebo... Takže ja si myslím, že to je hlavná vec, čo týka tohto. Jasné. A mať to nejako aj v hlave tak proste nastavené, hej, že ideme... Áno, tak ono je to predsa len aj o tých... o tom prostredí, v ktorom ten šport je, lebo možno ináč sa na to pozerá chlapec, ktorý je v Amerike a v Kanade, keď každý deň mu v toho keď ide NHL, keď sa môže zobrať na štadión a ísť sa pozrieť na NHL. A možno na tom Slovensku, kde samozrejme ten hokej neprekvíta posledné roky, takže to ja si myslím, že je tiež veľký rozdiel. Tu bola ešte jedna otázka, keď už si NHL spomínal, tak že či by si tak nerozmýšľal, že by si ešte sa vrátil? Alebo či by si to nevedel predstaviť, že by si sa vrátil ešte do NHL? Myslím si, že som mal tento rok možnosť sa tam vrátiť ísť tam naspäť, ale neviem, či to bolo pre mňa osobne niečo, čo som hľadal, alebo čo by som bol, teda že by som mal v sebe niečo sa tam ísť o to byť znova. Lebo raz som tam bol, už som odtiaľ odišiel, to je ďalšia vec. A druhá vec je, že neviem, či teraz NHL všetci čakajú, kedy sa Marek Rivík rozhodne, že ide naspäť a ide zborať NHL. To je
To my slovenskí fanúšikovia by sme zase neprotestovali, vieš, keby sme... Takže, ako nehovorím, hovorím, že momentálne je tá liga veľmi postavená na mladých hráčoch, takže nemyslím si, keby som sa tam ja objavil v októbri, keď začne sezóna, a že by všetci boli zo mňa hotoví, takže že by som musel urobiť fakt, že niečo neuveriteľné a momentálne, aj keď sa hovorí, že pri tom platovom strope, možno by som bol hráč ako ja a s platom, neviem, nechcem hovoriť čo, lebo to ani nikdy nepadlo, ale najmä tomu, že by ma niekto podpísal za milión, tak takí hráči budú platní pre tie týmy, ako aspoň ja si teda myslím. Ale ako vrátim sa späť, že neviem, či to bol môj cieľ alebo nejaká moja vidina do budúcich rokov, takže... Jasné. V Európe ti je dobré. Bol som tam 10 rokov a myslím si, že stačilo. Takže... Jasné. Tiež sa ľudia pýtajú, že kto je podľa teba najlepší hráč teraz v NHL? Taká všeobecná otázka. Všeobecná. Ale kto si tak najviac poznáva, že rád si pozrieš aj jeho hru a tak? A tak ako myslím si, že nemusíme sa ani baviť o Connorovi McDavidovi, ale viem, že Cale Makar v Colorade a predvádza tiež slušný hokej. Takže samozrejme aj Austin Matthews v Toronte. Takže ako myslím si, že ono je to už veľmi taký tenký lát, že tam už je to fakt, kto sa vyťahne z klobúka, alebo tí chlapci sú viac menej skoro na rovnakej úrovni, takže... Jasné. Ale asi Connor McDavid si myslím, že nemá konkurenciu NHL, takže... Tak áno, tak aktuálne myslím, on má nejak priemer bodový na zápas, tuším 1,7 alebo tak, ešte možno, že pokorí aj 100 bodovú hranicu, tak to v skrátenej sezóne, takže... Áno, presne, ale ja si myslím, že pri ňom to není o tých bodoch, lebo pri ňom, keď sa človek pozerá na ten hokej, tak on má v tom zápase možno 2-3 body, ale on si môže mať 6-7, lebo fakt on na skoro každé striedanie je v skorovej príležitosti alebo nahráva niekomu na gol, takže fakt neuveriteľný hokej hra. Kto je podľa teba najlepší hráč, s ktorým si hral? Kto ti tak najviac možno dal aj do kariéry a tak? S ktorým som hral. Že ťa aj veľa naučil a proste, že si... To bol, keď som bol v New Yorku vlastne, bol tam vtedy aj Rick Nash. A on bol taký hráč, na ktorého som, ku ktorému som tak hodne vzliadal. Ani nechcem povedať, že by mal podobný štýl hry. Ako v niečom si myslím, že sme boli takí, že hrali sme cca rovnako, akurát, že on bol krídlo, ja som center. Ale od neho som si zobral to, ako nejaké veci určité, čo sa týka ofenzívy, ale hlavne, keď som tam bol, tak neviem teda, že či to môžem povedať takto, že hráč, ale Henrik Lundqvist. Tým, ako pracoval v tréningoch, ako bol sústredený a aký profesionál bol, lebo ako nestretol som zatiaľ ešte nikoho, kto by fungoval tak ako on, lebo tie množstva striel najazdov, tie roboty, čo on spravil na tom lade, na tých tréningoch a pri tých zápasoch, ako to som nevidel ešte odtedy nikdy. Hej, práve takíto hráči sú často vzorom pre tých mladých. Samozrejme aj Zdeno Chára je v tejto kategórii tiež. Takže, čo hovoríš na jeho kariéru? 44 rokov a ešte teraz sa stal najstarším hráčom, ktorý dostal 5-minútový trest za bitku, tak je zaujímavá štatistika. Tak Zdeno nám všetkým dokazuje, že ten hokej sa dá hrať, keď má človek v sebe to chcenie a tú túžbu. Takže ako klobúk dole pred tým, čo robí, a že sa drží na takej úrovni v takom veku. A treba povedať, že tam nie je len do počtu, takže to je druhá vec, že fakt robí pre ten tým neskutočnú robotu a sedí mu to, tak ako hovorím, Washington môže byť jeden z tých tímov, ktorý môže byť úspešný tento rok, tak a ja dúfam, že sa mu to podarí. To by bolo pekné, po 10 rokov vlastne by vyhral Stanley Cup, tak tuším 2011 vyhral Boston. No, tak Zdeno bol v Bostone a vždy bude legenda, takže zanechal tam za sebou veľkú stopu, takže myslím si, že už vie, ako to chutí, ale
o jeden viac by nevozli. To sa tiež ľudia pýtajú, že aký bol tvoj taký najnezabudnutelnejší gól, ktorý si dal? Ktorý si tak najnezabudnutelší gól? Rozmýšľam. Gól, no rád by som povedal, že nejaký Van Gaal, ale tam som žiadny nedal, takže... Ale to nie. Pamätám si, že jeden z takých mojich veľkých gólov bol proti Lotyšsku na majstrovstvách sveta juniorov v Otave, keď som tam bol ako 17-ročný a vlastne skončil vtedy štvrtý. Tak si pamätám, to bol môj jeden gól, čo som dal na tom turnaji celom. A pamätám si ho tak najviac, ako by to bolo včera. A som si ho tak užíval vtedy, lebo však bola to pre mňa veľká vec. Takže ten si pamätám asi tak najviac. Tak možno sa to zmení na týchto majstrovstvách, lebo vlastne na majstrovstvách seniorských, keď si bol, vlastne bol si raz, tak ho si nedal. Áno. Takže odložíš si puk? Neviem, ako to presne je, či sa to počíta, že z majstrovstiev, ale asi áno, asi áno. Takže na majstrovstvách som nedal, lebo viem, že som aj nejaký turnaj dal predtým. Hey, hey, hey. Takže áno, a myslím si, že by som si nechal ten. Tu sa strašne ľudia pýtajú na majstrovstvá, že aké sú ambície a tak, ale tak to verme, že čo najvyššie. No. To ťažko asi povedať. Nejaké ciele. No, ambície sú... Aspoň to štvrťfinále podarilo, čo sa už nepodarilo dlho. Ambície sú vždy najvyššie, tak, ale treba samozrejme sa pozrieť aj na to, že v akom... Nie, že pozrieť na to, chcel by som povedať, že treba si nejako nedávať prehnané očakávania, aby som to tak mal povedať, lebo vieme, že je ťažké sa v momentálnej dobe porovnávať s týmami, ako je Rusko, Švédsko, Kanada, a ktoré sú tie týmy, čo nás väčšinou zastavia v tom štvrťfinále. Takže samozrejme, myslím si, že tá skupina, v ktorej sme tento rok, je hrateľná. Sú tam týmy, ktorí by sme mali vyhrať. Tak myslím si, že to je tá cesta. Uistiť sa, že tie týmy, ktoré máme poraziť, porazíme. A potom už je to také, že tie týmy musíme ich proste prebojovať. Musíme proti ním nechať aj dušu na lade, takže srdce, takže a tým pádom sa môžeme posunúť cez nich, lebo je veľmi ťažké s týmito týmami momentálne konkurovať s nimi stále. No, ale už napovie asi aj ten prvý zápas s domácimi, respektíve teda s Bielorusmi, tak. A ešte, čo som sa chcel spýtať, že na ktorý tým sa najviac tešíš z tých, ktoré nás čakajú? Či je toto Švédsko? Asi Švédsko. Asi Švédsko, hej, myslím si, že to bude taký zaujímavý zápas pre mňa. A hlavne kvôli tomu, že tento rok neviem, či budú mať tie krajiny toľko hráčov z NHL. No, myslím si, že Švédi budú hodne stavať na hráčoch z NHL, pretože som povedal, že to bavky, tak som zvedavý a teším sa na to. Budeš tam mať aj nejakých spoluhráčov? Neviem zatiaľ o nikom, kto by tam mal ísť. Znam, že týmu teda asi nikto určite tak. Jasné. A čo ešte hovoríš na to, že sme v tej v úvodzovkách európskej skupine, že je tam Rusko, Švédsko, Česko, lebo minule sme mali zase Ameriku, Kanadu, Fínsko. Čo ti tak viac sedí, že či tento, táto skupina, tento štýl hokej, alebo ten zámorský? Nechcem povedať, čo mi viac sedí, keďže som tam na tých majstrovstvách bol len raz pred tými 7 rokmi, takže nemám zase až také skúsenosti s zápasmi na majstrovstvách sveta. Takže uvidím, ale ako hral som aj v Amerike, hral som aj v Európe, bol som aj v Rusku, tak neviem, myslím si, že tým, ktorý tu máme, je veľmi dobrý na tom korčuliarsky. Takže nemyslím si, že by sme sa mali báť aj jednej, aj druhej skupiny, že nebude to nejaký zásadný rozdiel, teda aspoň podľa mňa. Dobre, teraz ešte tu máme také otázky,
kde sú odpovede také jednoslovné, ale však môžeš sa nejako rozkecať, také neokejové. Najprv, že aké je tvoje obľúbené jedlo? Jedlo. Kuracie stehna s rýžou, grillované, môžem povedať. Steak. Jasné. To je vo Švédsku bolo. Vo Švédsku, no tam sa jedli každý deň zemiaky. Tam to bolo, aha. Že... Tam také tie mesové guličky, nie? Z IKEA. Áno, tam by som za jedlom necestoval, to určite nie do Švédska. Ale hovorím, moja mama vždycky varila kuracie stehna s rýžou a ona ich vie tak super urobiť, tak to bolo vždycky od malička také moje obľúbené. Aký je tvoj obľúbený film? Obľúbený film? Ja som trošku z takého sci-fi... Nie, sci-fi, no, môžeme to tak nazvať. Vyrastal som na Star Wars, Indiana Jones a podobné veci, takže takéto veci boli moje a vždy aj budú. A hudbu ako počúvaš? A myslím si, že som všestranný, čo týka hudby. Aj. Že nemáš nejakú obľúbenú kapelu? Nemám nejaké vyslovanie. Nie, ale mám pocit, že čím som starší, tak tým sa mi viac začínajú páčiť. A 80. 90. roky. Aj také odisky, aj. Ale ide to už asi aj na mňa, no, takže... No, aj by som povedal, že starneš, ale tak nehodí sa to. No, to my všetci. No, tak jasné. Keď sme spomínali, teraz zase také hokejové, že keď sme spomínali taký najnezabudnutelnejší gól, tak aká je taká najkrajšia hokejová spomienka? Ten prvý NHL zápas si myslím, že bol mňa taký. A určite ten zápas na 20-tkách proti Rusku. Hej, to boli také dva zápasy, ktoré sa mi vrili do pamäti. Hlavne ten prvý NHL zápas, lebo si pamätám, že to bolo také, že sme hrali dva zápasy po sebe za dva dní v Springfielde, to bolo sa mi zdá, ten druhý zápas určite, to bolo piatok, sobota. A potom v zápase večer o 7:00 mi povedali, že zajtra hrám v New Yorku. Tak toto bolo asi o nejakej 10:00 večer. Takže kým som prišiel domov, bolo 12:00. Lával som si do postele, ale samozrejme, že som nemohol zaspať, takže možno o 3:00. O 9:00 ráno už som sedel v aute. Nevyspatý, zničený, unavený. A o neviem, či to bolo o 3:00 po obede, alebo o 4:00 sa hral ten zápas. No a bol to zápas proti Detroitu a viem, že ten rok, oni v ten rok boli na hrane, že by nepostupili do play-off po 25 rokoch, alebo bolo to niečo také, že ako niečo veľmi výnimočné, čo sa týka ich, nie v tom najlepšom svetle, ale a Rangers mali vlastne to miesto v play-off isté, a či by sa prehralo, či by sa vyhralo, nikde by sa neposunuli. Tak si pamätám, že prvú polku zápasu sa hralo normálne a od druhej polovice sa posadilo prvé dva útoky sa viac menej posadili alebo ich šetrili, aby nehrali a ja si pamätám, že do polovice zápasu som mal možno 4 minúty odohraté, možno 5 a poslednú tretinu minimálne som, ak si to dobre pamätám, ani nezviezol hlavu viac menej. Takže bolo to, nechcem povedať, že som si to neužil, ale bolo to veľmi náročné ten zápas nejako dohrať. Ťahal som nohy za sebou a bolo to ťažoba a ešte sme boli aj, vyhrávali sme sa mi zdá, no a Detroit potreboval, takže bolo to, ako tam boli ešte stále vtedy veľký hráč, viem, že Trto tam bol ešte vtedy sa mi zdá, že fakt potrebovali tam zápas vyhrať, no a ja som tam korčuloval, lebo som sa hýbal v prvom zápase, bolo to také zaujímavé, takže jasné, tým sa mi to aj vrilo do pamäte. Jasné. Aká je taká tvoja najsilnejšia hokejová stránka? Ja si myslím, že to je všestrannosť. Že dokážem viac menej urobiť všetko. Viem aj brániť, viem aj útočiť. Som kreatívny, viem nahrať, viem dať aj gól, takže myslím si, že mám tu také tú všestrannosť, ktorá ma veľmi posunula, že som sa v tom vedel nejako nájsť. Jasne.
Ešte tuším, že ľudia sa pýtajú také otázky, že či niečo ľutuješ počas svojej kariéry? Alebo či je tak nejako ľuto za niečím, čo sa stalo, možno nejaké tie zranenia alebo tak? Alebo možno nejaký krok, ktorý si už neurobil? A možno by som neostal v Amerike tak dlho, ako som tam zostal. Jasne. Možno by som, alebo možno nie, že by som tam zostal, ale zvolil by som tam trošku inú cestu. Myslím si, že hráči, ktorí tam prídu z európskych líg, seniorských, majú trošku iný kredit, ako keď sa ide hore z juniorky do AHL a smerom hore do NHL. Takže keď tam príde Švéd, ktorý hral v SHL-ke, ale vtedy to ešte bol Elitserien, mal oveľa vyšší kredit, ako keď prišiel hráč z kanadskej juniorky do AHL a už aj z tej AHL to bolo také, lebo viem, že tí Švédi boli veľmi na to takí hákliví, napríklad Švédi, Fíni aj Rusi, že prišli z tej Európy, prišli z mužských líg seniorských a tam padli podmienky, že tam sa buď bude hrať v NHL, alebo sa ide naspäť do Európy a mali takú trošku páku na tie NHL týmy, aby s nimi inak zaobchádzali. Kdežto s námi to bolo také, že bola podpísaná zmluva, v nej neboli žiadne klauzuly, chlapec musel ísť do AHL, nemal inú cestu a nemalo sa nejako odtiaľ otrhnúť. No a ja som bol v takej pozícii, že som si nejak na to veril, že môžem tam hrať, ale vtedy bol New York v takej svojej, nechcem to nazvať zlatej ére, ale boli v tom čase také 3-4 roky, kedy boli v konferenčnom finále, boli vo finále Stanley Cupu a mali fakt nabité týmy. A druhá vec bola taká, že tam sa nikto nikdy nezranil počas tých rokov, keď som tam bol ja. Takže ja som tam tak bol, ale som na to čakal, ale nejako to neprichádzalo, ale veril som tomu. Čiže no, tie 3-4 ale roky takto presne si bol v tej AHL-ke, že no, hej, bolo to také, asi no, by si že chcel dostať do toho hey, roky, čakal. Ako ja si myslím, že pre mňa bol ten prvý rok, úplne prvý rok, veľmi kritický, lebo ja som vtedy mal otraz mozgu, to bolo v decembri, neviem, pamätám si, 30. decembra sa mi to stalo, alebo 29. Uh-huh. A 5. januára, lebo to bol lockout rok, 5. januára sa podpísala nová zmluva kolektívna. A nejakého 8. alebo 10. sa začali tréningové kempy. A ja som bol v tom čase na tom veľmi dobre, čo sa týka toho hrania, že som mal fakt dobrú sezónu, ten začiatok bol super. Hral som presilovky, oslabovky, fakt mal som super začiatok a myslím si, že keby nebolo toho zranenia, že by som odohral tam dosť zápasov z tých zostávajúcich, čo boli v tom ročníku. Viem, že ten rok nebol New York v nejakej dobrej fáze. Viem, že veľa chlapcov volali počas toho obdobia hore v tej druhej polovici sezóny a neskončili dobre a potom vlastne vyhodili Johna Tortorellu po sezóne bom. A potom sa vrátil Vigneault, teda než vrátil, prišiel Vigneault a zmenilo sa pár ľudí v organizácii a myslím si, že bolo to také, že mne to moc nepomohlo. Jasne. To, čo sa udialo. Ale tým, že mali na mňa práva a to bolo to špecifické, že ma nechceli nikde vymeniť, ale nechceli ma zobrať ani hore a ja som bol taký dosť tvrdohlavý, že som si za tým išiel, tak som si možno troška viac uškodil, ako pomohol. Jasne. Ale tak to už je taká debata, keby čo, takže jasne, však to treba úplne teoretizovať, ale Peyton už máš dobrú, takže ale ako k tomu začiatku a tie otázky, že myslím si, že som možno mohol zvoliť inú cestu, alebo nebyť tam tak. Jasné. Možno niečo podobné ako Peter Cervarík? Áno, ja si myslím, že on to mal super rozbehnuté, takže možno v tom Bostone mu to nevyšlo, to Bajo predstavol, ale zase on je ešte v takom veku, že on si myslím, že on tam môže bez problémov ísť naspäť. No jasné, však on je myslím 95-ka ročník, takže 25, no. Takže to je dobrý ročník, to ja mám tiež toľko. Hej. Ešte sa ľudia pýtajú, že či máš nejaký rituál pred zápasom? A ja som s tým, čo moc nemá rituály. Takže ja som taký, že nejak sa na to neviažem, lebo
A neviem, ani nechcem povedať, že je to ťažké, to udržiavať tie rituály, ale neviem, není som na to nejak zaťažený, ani sa nezbláznim, keď sa niečo nespravím, čo potrebujem, takže vôbec nie. Jasné. A samozrejme, ešte máš pred sebou nejaké tie roky kariéry, ale vedel by si si predstaviť, že by si ostal pri tom hokeji, že napríklad na nejakej trénerskej pozícii? A je to taká téma. Samozrejme, keď človek robí niečo celý život, viac menej, a že čo potom, tak ešte, ako hovoríš, ešte som sa nad tým moc nezamýšľal, lebo dúfam, že mám pár rokov pred sebou, že to nebudem musieť riešiť tak skoro. Ale za chvíľku to začne, že začnem určite premýšľať, takže viem si to predstaviť a určite si neviem predstaviť, čo iné by som robil zatiaľ, takže je to také, uvidíme, čo príde a k čomu ma to bude ťahať po tej kariére. Jasné. A to sa tiež ľudia pýtajú, že čo by si robil, keby si nebol hokejista? No, to neviem tiež. Jasné, no, hokej robíš celý život. No. A neviem, myslím si, že by ma to ťahalo k tomu športu. A že by to bol možno nejaký futbal, tenis, si myslím. Jasné. Keby to bol šport a keby to nemal byť šport, tak... A k tým ostatným športom máš taký dobrý vzťah, že rád si chodíš takto, že zahrať, ako si hovoril, tenis, alebo čo, futbal, zabehať, zabicyklovať? V tom New Yorku, ja som vždy prišiel pred tým kempom, nejaké tie 2-3 týždne vopred. Uh-huh. A ja som mal to šťastie, že vtedy bolo pár chlapcov, ako Filip Polášek a Miško Mertiňák, boli na US Open a ja som mal to šťastie sa tam nejako nachomietnúť a byť súčasťou toho turnaja, takže počas tých všetkých rokov, čo som tam bol, tak som zažil každý rok ten US Open, takže tomu tenisu som mal vtedy veľmi blízko a som to sledoval. Jasné, no však. Tak v podstate Filip Polášek bol tiež Nike športovec mesiaca za február, keď vlastne vyhral Australian Open, takže... Som rád, lebo vidím, že sa mu v poslednom čase veľmi darí. Hej, no, perfektne. A ako som tak chlobúk dole pred tým, čo dokázal. No. On je taký dôkaz, že športovcovi sa dá dariť, alebo môže dariť v každom veku. Takže aj keď skončíš kariéru, potom sa k tomu vrátiš a zase si na vrchole. Určite bez debaty, no. Treba sa zdávať, no. Dobre, ešte pozrieme rýchlo, že ako to vyzerá s tým našim hokejom. Popred už vyhráva 4-2. Takže Haščák dal 2 góly. Marcel. No, takže ešte nechcú mať po sezóne, chlapci. Nie, určite nie. I myslím si. Dobre. Ja ešte som sa, tiež toto sa ľudia pýtajú, že či je sleduješ takto akože profesionálny šport, futbal napríklad, neviem, niečo, lyžovanie, vlhovú alebo tak. Ako priznám sa, že moc to nesledujem zase až tak. Čo si prečítam v novinách a na internete, to k tomu sa nejak dostanem, ale že by som bol nejaký vyslovené a že dneska sa hrá tento zápas, musím sa pozerať na to, to zase nie. Jasné. No tak veď, ty toho športu máš dosť. Hej, mám to každý deň, tak sa snažím toho utiesť občas. Dobre, no tak budeme ti držať palce, nech dobre reprezentuješ, nech sa vám hlavne darí týmu všetkým na majstrovstvách a aby ste teda priniesli nejaký dobrý výsledok z Ríby. Super, ďakujem pekne. No budeme sa snažiť a verím tomu, že chlapci urobia všetko preto. Boli úspešní. A ešte otázočku vyberieme, nejakú takú, čo bola taká najtipnejšia, najlepšia. Čiže tak utkvela v pamäti. Ako mne? No, že komu dáme to tričko. Ja, ktorá otázočka? No. Počkaj, teda ich bolo zopár. No, bolo ich. My sa toľko narozprávali. Bolo ich dosť, no však seho by sa dal rozprávať ešte aj ďalšie 2 hodiny ešte. To by ti museli predlžovať túto výfinu. Áno, tak tie rituály. Rituály, dobre, dáme rituály. Dobre, takže však bude to teda samozrejme
komentároch, tak si to potom pozrite a myslím, že my sa aj tam hlasíme potom. Takže tak, dobre, dobre, Malik, tak díky moc ešte raz a všetko dobré na majstrovstvách. Ďakujem pekne aj ja za príležitosť. Díky moc. Díky a majte sa aj vy, majte pekný, pekný deň a užite si majstrovstvá. Hoci ešte nejaký ten 1, 2, 3, 4, 15 dní je do šampionátu, ale už poďme pomaličky žiť to, s tým hokejom. Jasne. Takže díky moc a majte sa. Díky a ja, pekný večer.